Čau, vítajte pri novom videu a toto video bude teda o mojich malovatkách. No mám ich tu trošku viac, lebo niektoré z toho nepoužívam, niektoré sú také, ktoré používam, ale ja vám ich tu teraz všetky ukážem. No a ja začnem teraz túto, čo mám v pohári, také tie menšie veci na oči alebo na obočia. No tak môžeme začať napríklad týmto leskom, ale všetky veci alebo produkty, čo tu mám, sú od Pupy, lebo to boli moje maminy, ale ona nemôže používať make-up, takže to je už také vedľajšie. No a napríklad tento lesk si kúpila ona, jej to teda poradili, je taký rúžový s trblietkami. A mne sa teda osobne páči a je dobrý, nezmie sa ako také šitné. No takže mne sa osobne páči a môžeme ísť na ďalšiu vec. Tak mám tu viacero rúžov, ale jedno to je toto labelo, ktoré použijem aj fakt dobre. A potom tu mám teda 3 rúže. Tieto dva nie sú od... No takže tieto nie sú od Pupy, ale sú teda z dráčiku, ktoré som kúpila v takom jednom kufríku, takže tie sú vedľajšie, ale tiež niektoré používam. No a ďalší tu mám tiež tento rúž, ktorý je tiež od Pupy a je teda takej peknej farby. Taká fialovo-rúžová, mne sa teda páči a strašne dobre voní, aj takej peknej. No a toto bolo z tej oblasti tých rúžov, ktoré mám, alebo label, ja neviem, jak to poviem. Takže som tam pohárika, môžeme ísť na druhú vec. No a potom tu mám také veci ako ceruzky, alebo niečo proste na oči, takže ideme na to. Tak mám tu teda tiež 2 ceruzky od Pupy, čo som už hovorila, že všetko bude od Pupy, takže je to od Pupy. Tak je ceruzka na ústa, majú tu taký štieček na rozotieranie a tu je ceruzka čistá, takže to vám potom ukážem. A je ceruzka na oči, ona strašne dobre farbí, taká proste obyčajná čierna ceruzka a proste sú super. Takže som s nimi dosť spokojná a môžeme ísť na ďalšiu vec. No a teda mám tu 2 takéto veci, 2 vety. No a to je teda na to, aby vám vydržali tiene na očiach. Takže mám teda 2 a tak super. A potom tu mám teda toto, to je na nedokonalosti na tvári. Keď máte takú výrážku, tak si to proste dáte týmto. Takže toto boli všetky tieto veci z tohto pohárika a môžeme ísť na veci, ktoré sú. No a môžeme ísť teda na púder, ktorý je už pomerne dosť minutý. Takže tak. No a mám teda tento púder, ktorý je spojený so zrkadlom a potom tu mám ešte bronzer, ktorý už viete každý, kam sa dáva a je tiež ako taký minutý, ale je fakt super. No a potom tu mám ďalšiu ceruzku, ktorú som zabudla ukázať, takže je to takáto hnedá ceruzka, normálna, ktorú som si kúpila na obočí, ale je na oči. No a potom tu mám teda normálny make-up, ktorý každý pozná a potom toto na nedokonalosti, to je také isté ako hento, takže tieto 2. A tiež sú to od Pupy a tiež to je fakt super. No a potom tu mám iba 3 na bronzer, make-up a púder. Na púder, na bronzer, na make-up, ale sú umyté, takže sú dosť čisté a krásne. A tiež sú od Pupy, takže sa mi veľmi páčia a veľmi som s nimi spokojná. No a potom tu mám iba poslednú vec, ktorá sú teda tiene. Takto, som ešte tak to vypadne, takže sú fakt pekné, sú rôzne farby, ale nie sú také nejaké rúžové ani také, lebo také som ani nechcela, takže tak.
A potom tu už posledné, to je zrkadlo, ktoré používam, tak je to čisté. A strúhatko, ktoré na ostrhaní cerózie, ktoré tu mám, takže takto. No a toto by bolo koniec tohoto videa. Ak sa mi video páčilo, určite nezabudnite like, odber a nie dislike. A majte sa. A ja stojím celá uložiť, lebo vyzerá